No čau ľudia, vítam vás Glok LP a dneska si teraz rýchlo ukážeme takého postihnutého debilka na Minecrafte, ako ho tu môžete vidieť. Strašne sa ku mne chce dostať, ale nejakomu to nejde. No, chudáčik malinký. No, postihnuté deti. Fakt, jeden kanál The Epic Man TV LP, to má môj kamoš, tiež tam natočil jedno video s takým postihnutým deckom. Takže fakt dávajte si pozor na takýchto ľudí, lebo sú fakt šibnutí. Možno majú 8 rokov, tak nejak. Takže napíšeme Osák si na YouTube verejne. Haha. Tak mu treba, asi dostal kamoško, si dostal. Aha, chce jedlo. Napíšeme mu. Vyser si oko. Vyser si oko. No ešte, ďakujem vám a čaute.